to baví? No, ten šport ma bavil. Od začiatku som tak pozerával hokej v tej telke, aj ma to tak ťahalo. A sme s bratom badali taký plagát, že deti na hokej. Tak sme to chceli skúsiť a potom po tej akcii sme dostali rozpis tréningov. Tak brat povedal, že to pôjde skúsiť. Ja som sa tak trochu hanbil. A brat povedal, že to je dobré, že by som to mal ísť skúšať. Tak som išiel a odvtedy hrávam hokej. Kvôli tatovi a ma to baví. No, lebo ma to baví a vlastne bavia ma športy na lode a už som vedel korčuľovať asi od 5 rokov. Baví ma, je to zábavná hra a hlavne kvôli, aj kvôli tomu, že kolektív je tu dobrý a tak. Asi Zdenochára. No, Tomáša Tatara mám rád, alebo aj David Pastrňák je dobrý. Chvíľu bol Hossa, teraz je asi tak Pastrňák. Asi ja. Kto? Asi ja. Vzor. Mám, jeden z, určite z tých troch väčších je môj nevlastný otec, ktorý tiež hráva hokej, síce iba akože nehráva zápasy, ale akože chodíva si sem tam zahrať a to ten podľa mňa vie dobre hrať. A potom také akože väčšie ako hráči, Ovečkin, možno Grecky. No, pomocou rodičov. Vďaka tatovi. Vďaka sestre, lebo vlastne ona tiež chcela hrávať hokej. No tak ma potom k tomu donútila a potom ma to začalo baviť. Tiež asi z toho môjho nevlastného otca, že on hrával hokej a teda a aj že mami sa pýtali, či by som nechcel ja chodiť akože na hokej, tak ak iba že vtedy sme ešte neboli presťahovaní do Beckova, tak teraz už som, takže chodívam. Asi streľba a kľúčky. No, tá rýchlosť toho športu. To, že hrám s dobrými spoluhráčmi a že nakedy dám aj gól. Korčovanie. To, že môžem ako, že to nie je ako futbal, že to niekoho drgnem a faula a také veci. A že to, tá rýchlosť hry, to, že góly môžeme dávať, akože proste všetko to dokopy. Prilba a rukavice. Asi ryba, no. Ryba, no. Asi ponožky. Rukavice. Brankára, lebo je, lebo má také rýchle reflexy. Také. Fúha. No, asi obrancu. A ona je akože tak zožiené, ona je taká akože vyššia. Tak preto asi. Asi na ľavom krídle. Dákedy dobre bráni. Obranca. To je veľká. Ako, čo ja viem, ako mamu, ako, to si veľmi ťažko viem predstaviť mamu hrať, ale pokiaľ áno, tak trénera. Asi, lebo ona vie niekedy, si, akože, ale teraz dobrom, že je taká niekedy, lebo vďaka nej sa aj dobre učím, že v druhom ročníku ma proste, že budem, že som sa musel učiť a som za to vďačný.